Skalica sa ponorila do smútku. Odišiel rodák, človek s obrovským srdcom, katolícky kňaz Anton Srholec. Nielen veriaci tak majú hlavu v smútku. V jeho rodnom meste spomínajú na milovaného otca Antónia s najkrajšími myšlienkami. S Antonom sme sa stretli kedysi možno pred, povedzme, 10-12 rokmi. Ja som už pomerne starší človek, takže ako z tohoto pohľadu prakticky skoro dôchodkový vek. No a tam tá genéza sa traduje prakticky možno 10, možno 15 rokov dopredu. On bol ocenený mestom Skalica, takže tam sme sa stretli, myslím si, jeden z prvých krát, alebo viac menej asi prvýkrát. A od tej doby nevyužil, od tej doby on vlastne využil každú príležitosť, aby sa na meste alebo v Skalici stretol, zastavil. Stretli sme sa neformálne na skalických dňoch a na rôznych kultúrnych spoločenských podujatiach, kedy on tu bol, tak nikdy tento úrad neobyšiel. Otec António mal veľmi ťažký život a okrem neustáleho boja za vykonávanie kňazskej činnosti bol 10 rokov zavretý v uránových baniach v Jachimove. Ja už keď som vnímal potom ten svet, skorej som to vnímal, že som s matkou chodil za ním do Šaštína, do tých ústavov, potom niekde pri Galante bol v Hodoch a on bol u Salesiánov. To som teda celý život chválil, že tí Salesiáni sa vedeli venovať mladým ľuďom, vedeli ich upútať a vzdelávať ich. Tak to som už v tých ústavoch ako dieťa som to vnímal, že im vedeli dať program, vedeli im dať zábavu. V nedeľu po obede chlapci pobehali v lete za futbalom, v zime bol malé ihrisko, možno 10x10 bol ľad a tam sa potom zazvonilo, išli sa pomodliť litánie a teda ten život, no tak on ho vedel každú tú chvíľu vlastne využiť na to vzdelávanie, čo som ho obdivoval a preto bol aj môjim vzorom. Ani ľudská zloba ho však neodradila od pomoci ľuďom. Želal by som ľuďom, ktorí pracujú, angažujú sa, preto aby na Slovensku bola viac pravdy, lásky, spravodlivosti, spolupráce a pokoja, aby to ľudia vydržali, aby to nevzdávali. Skalica by mala byť obtiahnutá na stredoký spôsob čiernym smúknom. Pre Skalicu to je, a však nie len pre Skalicu, pre nás osobitne. To znamená, malo by sa povedať, znamenalo a vlastne aj bude znamenať najväčšieho reprezentanta tohto mesta so všetkým, čo toto mesto mu dalo, ja som povedala, geneticky. Želám vám, aby nám všetkým narastli krídla. Ďakujem.